Minestrone polievku poznám veľmi dobre. S paradajkou som ju ešte nemala. Taliansko dával paradajky úplne do všetkého, aj do koláčov. Tie zemiaky sú trošku také tvrdšie. By som zlomil nožik pri kráni alebo zuby pri rizení. Proste boli presušené. Čo som im tam mal dať, ešte živé kvety a mäsožravé rastliny? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.